kazała w poniedziałek, pójdę razem na posiłek. Ja przyszedł, tebe nie ma, podmanuła, podbyła. Kochana moja, ty poczekaj, poczekaj, ja do tebe przyjedu, ruskim rowerem urał. Kochana moja, ty poczekaj, poczekaj, ja do tebe przyjedu, ruskim rowerem urał. Ty kazałaś to we wtorek, ucałujesz raz w stronę. Ja przyszło tebe nie ma, podmanuła, podbyła. Kochana moja, ty poczekaj, poczekaj, ja do tebe przyjedu, ruskim rowerem urał. Kochana moja, ty poczekaj, poczekaj, ja do tebe przyjedu, ruskim rowerem urał. Cesta bola pohodová, sice chceli sme ísť celá partia autobusom, ale z nejakých dôvodov sa nám autobus nepodarilo zohnať, tak fakticky ideme 3 autami. Je to pohodička, cigaretka, večera. Teraz sme niekde, neviem kde, na rieke, na nejakej večeri a zhruba za pol hodiny sme v Žiline. No a teraz k tomu zápasu, no očakávam, že bude to dosť ťažký zápas. Po mojom oboznámení sa so žilinským mužstvom sú tam veľmi mladí, dosť talentovaní hráči, technicky vybavení. My máme trošku staršie mužstvo, ale za to o to skúsenejšie a myslím si, že bude to dosť vyrovnaný zápas a chceli by sme odísť s dobrým výsledkom, aspoň remizovať. Prehra uvidíme potom na odvetu na domácej pôde. Ty poczekaj, poczekaj, ja do tebe przyjedu, ruskim rowerem urał. Ty kazałaś to kratniciu, dasz zanieski po spódniciu, ja przyszedł, tebe nie ma. Moje meno je Dušan Štafem, som prezidentom Žilinskej futsalovej akadémie a vítam družstvo Angels Humenné v našej domácej palubovke v Žiline na Hajku. Dúfam, že sa budete u nás dobre cítiť, dúfam, že dohráme veľmi kvalitný a zápas, ktorý sa bude niesť v duchu fair play. Od môjho družstva očakáva dneska povinné víťazstvo, keďže sme v tom zápase asi favoritom. Máme trošku problémy so zostavou, ale napriek tomu verím, že prejavíme kvalitu, ktorá je na našej strane. Tak bude, tak bude to. Kochana moja, ty poczekaj, poczekaj, ja do tebe przyjedu, ruskim rowerem urał. Kochana moja, ty poczekaj, poczekaj, ja do tebe przyjedu, ruskim rowerem urał. Ty kazałaś to w niedzielę, pójdę razem na wesele. Ja przyszedł, tebe nie ma, podmanuła, podbyła. Kochana moja, ty poczekaj, poczekaj, ja do tebe przyjedę. Za postup, ja som tam nebol. Hej. Dnes sme sa dostali do štvrťfinále. Hrať budeme tak, jak sme hrali v Košiciach, len ja budem na miesto Gabiovej, čiže vo bráne začne Paťo s Tomášom, vpredu bude Jaro s Murom, hej. V útoku strieda Šali s Matušom, po bráne ja s Tonom, hej. Žiadna taktika, taká, že je
automaticky strasené loptu, nevedia čo. Ale to znamená, Jaro a tak ďalej, striedame rýchlejšie, čas, rozumieš, musíme minútové, dvojminútové, to je jedno, ale musíme a hore napadať. Lebo my s tým, že my sa tlačíme dole, však my už tam posledných teraz 3 minúty by sme boli chlapci, aké by na normálne nás skoro, nie že nám Слышишь, как она поет, пусть землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Čo dodať k zápasu? Zápas bol veľmi emotívny, veľká radosť pred nami, dvojgólový rozdiel pred odvetou. Bol to veľmi náročný zápas, chlapci zo Žiliny ukázali veľkú techniku, veľkú bojovnosť, signály, akcie, ktoré majú nacvičené zo Salovky, ktorú trénujú pravidelne ako druholigový tím a prvý tím tabulky druhej ligy, ktorý postupuje do celoslovenskej, ale bolo vidieť našu chuť, našu bojovnosť, ktorú sme dokázali aj takýchto chlapcov jednoznačne rozdrtiť a tešíme sa na odvetu, kde počítame, že postupíme do finále slovenského pohára, ktoré dúfajme, že sa uskutoční v Humeri. V nášho mužstva, povedal by som, hrali všetci chlapci dobre a chcel by som vyzdvihnúť Opielu, Lukáša, Adriana Šalatu. Tí podali asi dneska taký najkonsolidnejší výkon. A pred odvetou vidím šance stále tak 50 na 50 z toho dôvodu, že to mužstvo je celkom kvalitné, ale samozrejme, že nedáme sa tak ľahko a zatiaľ postupové šance sú v našich rukách. Videli sme nové pomery, veľmi divoký zápas, hlavne teda z pohľadu výsledku. Taký starý nie som, ale ak si pamäť
Neklame nás nebaví, že dostali niekoho na 20 palubovke 9 golov. Takže to je pre Humenné vynikajúca vizitka. K zápasu, zápas sme absolútne nezvládli. Hrali sme v obyčajnej zostave, najvyššie niektorí chlapci prišli neskoro na zápas z dôvodu tradične veľkého futbalu, takže to nás dneska porazilo, ale na to sa nechcel vyhovárať. Chcem skôr vyzvihnúť dneska výkon Nováčika na futbalovej mape, Angels Humenné, ktoré ma milo prekvapilo. Prvý počas sme trošku orientovali v autoch a týchto futbalových veciach, ale neskôr to dobehli a dokonca nám celý počas prevyšili. Najmä teda bojovnosťou a srdiečkom, to bolo na nich vidieť, pretože našim chlapcom trošku vstúpala do hlavy sláva. V tieni tejto záhambúcej prehry sme sa stali dneska majstrami Open-ligy, keďže údajne Forever na domácej palubovke prehral s Prievidzou, čiže to je taký paradox, hej, že družstvo, ktoré by malo dneska ukázať svoju kvalitu a silu, si spravilo akorát poriadnu hambu. Potom to zvrelo, hrali sme veľmi zle, nepoznal som chalanov, nemalo zmysel ani na nich už kričať. Hrali sme zle, robili sme chyby a super zaslúžene otočil a sme na stredné víťazstvo, že ja prajem tomu superovi veľmi veľa šťastia, časnú cestu domov a veselú cestu a teším sa na odvetu a dúfam, že príde podporiť veľa divákov, ktorú si zaslúžil. Tak zápas bol veľmi vynikajúci. Po čase 4-2 sme si povedali v šatni, že musíme troška viacej pobrániť a ísť na rýchle breaky. V druhom počase pri skorigovaní na 4-3 to troška otvorili. Ukázali sme aj svoje silné stránky, rýchle breaky, na ktoré sme sa spoliehali a myslím, že to vyšlo a 9-7 je podľa mňa zaslúžený výsledok.